Okay, and they can hear us now on there, can they? Okay, so we'll start again. My name is Tim, I'm an addict. Welcome back. We're all free of mood and mind-altering substances. Ahojte, som Tim a som alkoholík. Vítajte všetci. Všetci sme voľní od akýchkoľvek látok. Except for sugar, caffeine, and nicotine. Okrem kávy, cukru a nikotínu. So we're almost sober. Takže sme takmer triezvi. Okay, so someone had another question on step. Shimon, you had a question on step 1. Niekto mal ďalšiu otázku. Šimon, ty si mal otázku na krok 1. Question of the workshop. What are the features of the first step? I had obsession, powerlessness, and I don't know if there were others. Aké boli tie vlastne znaky, Okay, and the other question? What are the 3 aspects of conditioning? We spoke about progressive. Yeah, so I'll recap those. So, wait a moment. Druhá otázka bola, čo boli 3 aspekty tej závislosti, obsesia. Okay, so I think it's helpful to just recap step 1. So the first part is the diagnosis of addiction. Myslím, že bolo nápomocné, keby si trošku zopakujeme ten krok 1. Prvá časť je o diagnostikovaní závislosti. And the diagnosis has 2 elements. A to diagnostikovanie má 2 elementy. The first element is when I start, I can't stop. Prvý element je, že keď začnem, tak neviem prestať. And that's the physical craving or the allergy. A to je ten fyzický craving alebo to fyzické baženie, alergie. And the second part is the inability to stay away from the first one. A tá druhá časť je neschopnosť zostať bez toho prvého pohárika. And that's the obsession. A to je tá obsesia. And you put those 2 together, and I am not in charge of my life. A keď spojíte tieto 2 elementy dokopy, tak ja nedokážem viesť ten svoj život. The addiction is in charge of my life. Závislosť vedie môj život. Which is the unmanageability. A to je tá nezvládnutelnosť. That's the diagnosis. We're going to move on to the prognosis now. Tak to bola tá diagnostika a teraz prejdeme k prognóze. And the prognosis has 3 elements. Number 1, progressive. A prognóza má 3 elementy. Prvý je, že tá závislosť bude progresívna. The second one is fatality. Druhý element je fatalita alebo smrteľnosť. And the third element is incurability. A tretí element je nevyliečiteľnosť. What is implied by that is the need for a higher power. A čo z toho vyvstáva je potreba vyššej sily. I'll come back to that in a moment. Vrátim sa k tomu za chvíľu. There are lots of other questions which I haven't covered, but they're noted and they will be covered at the right point during the weekend. Je tu veľa ďalších otázok, ku ktorým som sa nedostal, ale dostanem sa k ním neskôr počas tohto víkendu. But there are 2 questions I would like to cover straight away before we do step 2. Ale sú tu 2 otázky, ktoré by som zodpovedal predtým, ako sa dostaneme ku kroku 2. Someone who is very new yesterday asked, do they have to have restrictions in other areas of their life as well?
Niekto, kto je veľmi nový v programe, sa ma včera spýtal, či musí mať nejaké restrikcie alebo obmedzenia aj v iných oblastiach svojho života. This is going to sound like a strange example, but trust me, this is a good one. Toto bude možno znieť ako nejaký divný príklad, ale verte mi, je to dobrý príklad. Okay, so if you're Jewish and very, very observant in your Judaism, ak si Žid a si veľmi tak pozorný v tom svojom židovskom náboženstve, then you have to be very careful on the Sabbath not to break certain Sabbath laws. Tak musíš byť veľmi opatrný v čase sabatu, aby si neprekročil isté tie pravidlá toho sabatu. And one of the things you're not allowed to do is to write. A jedno z tých pravidiel je, že nesmieš písať. Now, this rule was developed thousands of years ago in the deserts of the Middle East. A toto pravidlo bolo vyvinuté tisíce rokov dozadu v púšti v strednom v Blízkom východe. By the time there were large numbers of Jews living in Poland and Russia, the physical situation is very different. Ale v čase, keď veľa Židov žilo v Poľsku a Rusku, tá situácia sa značne zmenila. So there was no desert, but there was lots of snow. Nebola tu žiadna púšť, ale bolo tu veľa snehu. And one of the pieces of advice was jedna časť odporúčania bola don't pee in the snow on the Sabbath. Nevykonávaj malú potrebu do snehu v čase sabatu. In case you accidentally form one of the letters of the Hebrew alphabet. V prípade, že nejakou náhodou sformuješ nejaké Now, what has this got to do with addiction? Takže, čo robí Boh so závislosťou? Now, there are lots of things I mustn't do. Je tu veľa vecí, ktoré nesmiem robiť. But there are some other things which it is sensible not to do. Ale je tu aj veľa vecí, ktoré vnímam, že by som nemal robiť. In case it goes sideways into activating the addiction. Pretože istým vedľajším spôsobom môžu aktivovať moju závislosť. And so when it comes specifically to the question of lust, a tak keď prídeme špecificky k otázke žiadostivosti, I know it's been true for me and I know it's true for other people. Instagram can be tricky. Viem, že to je pravdivé pre mňa aj pre veľa ďalších ľudí, že Instagram môže byť taký veľmi nebezpečný. It can be helpful. It can be helpful to avoid certain places and people. Môže byť nápomocné vyhnúť sa určitým miestam a určitým ľuďom. And at my AA home group in London several years ago, v mojej domácej skupine v Londýne veľa rokov dozadu, we had a meeting on Saturday evening. Sme mali meeting v sobotu večer. And the part of London the meeting is in is a little bit like Babylon. A časť toho meetingu sú ľudia ako keby z Babylonu. Bars, clubs, drugs, sex, everywhere. Bary, kluby, drogy, sex, všade. It's basically party central of London. Je to prakticky
party centrum Londýna. And some people would come to our meeting who are SA members. A niektorí ľudia, ktorí prídu na meeting a sú členmi SA, and they were Orthodox Jews who lived in North London. Boli vlastne ortodoxní Židia, ktorí žili v Londýne. So very, very religiously observant as well as being in SA. Takže veľmi, veľmi nábožensky založení, žijúci aj v tom SA. And when they would walk down into this part of London, they would always come in pairs. A keď oni išli do tejto časti Londýna, vždy išli v pároch. Just for the sake of keeping each other out of the places they shouldn't go. Predovšetkým z dôvodu, aby sa navzájom udržali od toho, aby išli na nejaké miesto, na ktoré by nemali ísť. And to engage each other in conversation so they don't notice what they're walking past. A tiež, aby sa s tou konverzáciou sa sústredil na tú konverzáciu a nie na tie myšlienky, ktoré by ich mohli priviesť na miesta, na ktoré nechceli ísť. And the Big Book talks about this question as well. A Big Book, alebo Veľká kniha anonymných alkoholikov hovorí o tejto otázke tiež. Where it says, if you are on spiritually safe ground, you can go anywhere. V Modrej knihe sa píše, ak si na ak máš duchovne dobrý základ, môžeš ísť kamkoľvek. But until that point, exercise caution. Ale do toho bodu je nevyhnutné cvičenie. Musíš byť opatrný. And so to stay away from places of temptation. A musíš sa držať ďalej od miest pokušenia. And that includes online places of meditation. Online places of meditation. Did I say meditation? Amazing. Temptation. Online places of temptation. A tiež od nejakých virtuálnych miest pokušenia. Okay, this is after 30 years of work. The brain still doesn't work. To je po 30 rokoch práce moja myseľ nevždy stále dobre funguje. So if you're very early in SA, you might need to have extra restrictions as a precaution. Takže ak si veľmi nový v SA, je pravdepodobné, že potrebuješ aj nejaké tie extra obmedzenia. But once you have a sufficient defense, you can go anywhere, do anything. If you're like me, you can go anywhere, you can do anything, and you're safe. You're not in danger by going to certain places or being with certain people. Ale ak máš s tým nejaký problém, nebudem ti brániť, aby si išiel kam chceš a robil čo chceš. Ak je dlhšie triezvy, alebo ak je, že dlho triesim, ako napríklad aj ten, že môže ísť kam bez nejaké bezpečenstva. Okay, good. Any other questions on step 1 before we go on to step 2? This chap and then Elaine. I understand that I do the addiction for ease and comfort with media, but I'm also in other moment I don't understand the ease and comfort in obsessing and controlling. The pleasure I get out of that one addiction. Maybe in the past I understood, but now it's just pain when I notice I'm obsessing. So could you describe this in the other case? Takže chápem tú obsesiu v
časti tej závislosti, ale úplne tomu nerozumiem, ako je to v rámci Al-Anonu, že kde toto má miesto. Mohol by si toto opísať? I think in the early days of addiction, it's about ease and comfort. Myslím si, že v tých ranných dňoch tej nejakej závislosti je to o príjemnosti a ľahkosti. But as the addiction progresses, you're doing it simply because you're doing it. Ale ako závislosť pokračuje, tak sa do nej zapájam jednoducho preto, že sa do nej zapájam. With obsessing about rescuing people around me, pri obsesii o zachraňovaní druhých ľudí, first of all, I have the illusion of power. Mám v prvom rade ilúziu moci. I have the illusion I can solve other people's problems. Mám ilúziu, že viem vyriešiť problémy druhých ľudí. That I'm doing something useful about the problem. Že robím niečo užitočné v tom ich probléme. And it's not that I'm getting pleasure out of it. A nie je to o tom, že z toho získavam nejaký pôžitok. What I'm avoiding is the fear of powerlessness. Čomu sa vyhýbam je strach z bezmocnosti. Because if I accept I have no power, that means they might die. Pretože ak si priznám, že nemám nad tou ich závislosťou žiadnu moc, oni môžu zomrieť. And there's nothing I can do about it. A nie je nič, čo by som s tým mohol urobiť. And it's exactly the same as the gambler in the casino. A je to úplne také isté ako pri gamblerovi v kasíne. If anyone needs to gamble, there are a couple of casinos fairly nearby, by the way. Ak by niekto potreboval gamblovať, je tu zo pár kasín v blízkosti. Just to take the edge off. Don't worry about that. With gambling, you lose a huge amount of money on the table, but you think if I gamble for another 5 minutes more, I might win everything back. Pri gamblovaní je to tak, že stratím veľké množstvo peňazí, ale myslím si, že ak v tom budem pokračovať, tak môžem vyhrať všetky tie peniaze späť. And it's exactly the same with an Al-Anon and an alcoholic. A presne také isté je to pri Al-Anoncovi s alkoholikom. If I accept that they might die, ak príjmem, že oni môžu zomrieť, or never get well, alebo sa im nikdy nepolepší, it means all of the investment to date is lost. Tak to znamená, že všetko, čo som do toho investoval, je stratené. So I'd rather gamble another 5 minutes of obsession. Tak radšej ďalej gamblujem ďalších 5 minút obsesie. In the hope that I can win the whole investment back. Nádeji, že vyhrám celý ten svoj vklad späť. You had a step one question. Yeah, absolutely. So I was very surprised that I saw in the step 3 the whole root of our troubles is selfishness, and I connected now with is to be obsessed with something and always thinking about something is selfish. So that is the connection to step 1. Yeah. And also, then I was asking, sorry. Bola som veľmi prekvapená, keď som v modrej knihe čítala, že sebeckosť je koreň našich problémov. A teraz, keď počúvam o tej obsesii, že stále človek na niečo myslí a stále je tým zanepráznený, že teraz sa mi to tak lepšie spája. V tomto sa mi ten tretí krok spája s tým prvým, že áno, tu je v tom tá sebeckosť.
perhaps that answers the question already. But the other thing was, okay, I have a trauma. You know, you said trauma or not, we are in the present with the 12 steps and that's gone. And so I don't need to look at it and to solve it. A druhá vec je, že mám traumu. A ty si hovoril, že keď prejdem tých 12 krokov, tak tá minulosť je preč a už to nemusím riešiť. But I'm also I'm a child of an alcoholic, so I never had this. I'm confronted here with codependency, and it's all confusing in my head. What is codependence? What is me as a child of an alcoholic? Because I had not such a big problem with my father, you know. But I was clinging on a person that is romantic, goes in the romantic area. So I'm a bit lost in this all and powerless. What I'm going to do is answer, rather than translating the question, I'm going to summarize. Okay. So rather than summarizing the question, I'll start to answer the question. That will tell you what the question was. Yeah. Okay. Takže miesto toho, aby sme teraz preložili otázku, tým povedal, že ju tak zosumarizuje a v tom aj odpovie na ňu a tým aj vlastne zistíte, aká bola tá otázka. You might want to let the people wait a minute. So in steps 4 through 9, the past is dealt with. Takže v krokoch 4 až 9 sa rieši minulosť. But it's dealt with in an unusual way. Ale rieši sa, alebo zaobchádza sa s ňou istým nezvyčajným spôsobom. Which I'll come to in detail later on. Ku ktorému sa dostanem detailne neskôr. I find it very helpful to avoid technical terms from psychotherapy. Je pre mňa veľmi nápomocné vyhýbať sa technickým pojmom z psychoterapie. So I'm not trained to use the word trauma or codependency. Takže nebol som trénovaný k tomu, aby som vedel používať slova ako trauma alebo spoluzávislosť. I'm not paid enough to understand those. Nie je mi dosť zaplatený, aby som to chápal. Because I'm not paid anything. Pretože mi nie je zaplatené nič. So you have to ask professionals about professional things. Takže musíte sa opýtať profesionálov na profesionálne veci. But there is a simple answer which covers the past. Ale je tu jednoduchá odpoveď, ktorá pokrýva minulosť. There's an AA speaker called Sandy Beach. Je istý AA speaker, ktorý sa volá Sandy Beach, who says that the two problems you can have with another human being are either anger, resentment, or unmade amends. A tento speaker hovorí, že sú dve problémy, ktoré môžeme mať s inými ľudskými bytostiami. A to je buď hnev, resentment, alebo nespravené nápravy. And if you forgive everyone for everything, a ak odpustíš každému všetko, and you make amends for everything you've done wrong, a spravíš nápravy za všetko, čo si spravil nesprávne, well, I stopped needing to understand the past. Tak strácam potrebu chápať tú svoju minulosť. If I currently have a problem with the past, ak mám aktuálne problém s minulosťou, my real problem is with the present. Môj skutočný problém je s prítomnosťou. Because I'm currently resenting someone for a past act.
pretože práve teraz cítim resentiment voči niekomu za nejaký minulý čin. Or I'm feeling guilt about a past act of mine. Alebo cítim vinu za nejaký môj minulý čin. So I never have to deal with the past, I only have to deal with the present. Takže nikdy sa nemusím vyrovnávať s minulosťou, ale s prítomnosťou. Because my memory of the past has nothing to do with what actually happened. Pretože moje spomienky na tú minulosť, alebo moja pamäť v súvislosti s tou minulosťou nemá nič spoločné s tým, čo sa tam vtedy stalo. And when I made amends to people, I discovered that the story was radically different. A keď som robil nápravy voči druhým ľuďom, som zistil, že ten príbeh bol radikálne odlišný. A few years ago, I worked on a legal case. Pred pár rokmi som robil na jednom právnom prípade in my work life, v mojom pracovnom živote, which was about a collision between a Norwegian warship ktorý bol o kolízii norskej vojnovej lode and an oil tanker. A ropného tankeru. And the Norwegian warship sank. A norská vojnová loď sa potopila. And they immediately interviewed all of the Norwegian sailors. A oni hneď spravili rozhovory s tými norskými námorníkmi. And all of the sailors on the oil tanker. A so všetkými námorníkmi na tom ropnom tankeri. To try to get a story of what happened. Aby získali príbeh toho, čo sa tam stalo. And when I read all of these witness statements, a keď som si čítal všetky tieto svedectvá, you wouldn't guess that they were all describing the same sequence of events. Tak by ste neuhádli, že všetky opisovali tú istú udalosť. So there'd be two people standing next to each other on the Norwegian warship. Takže aj tí dvaja ľudia, ktorí stáli vedľa seba na norskej vojnovej lodi, describing a completely different event. Opísali úplne inú udalosť. But only one thing was clear, the warship sank. Ale iba jedna vec bola rovnaká. Vojnová loď sa potopila. And these were highly trained professionals. A to boli vysoko vytrenovaní profesionáli. Who were being questioned by police officers. S ktorými robili rozhovory policajti. Who had and they had a professional obligation to tell the truth. A mali profesionálnu povinnosť povedať pravdu. They only had to remember what happened a few hours ago. A mali si len spomenúť, čo sa stalo pred pár hodinami. Okay. And they still couldn't get the same story. A stále nehovorili rovnaký príbeh. Now you take me in AA at the age of 40. A teraz si zoberte mňa v AA vo veku 40 rokov. Which was many years ago. Čo bolo pred veľa rokmi. And you ask me, what happened when you were 12? A spýtajte sa ma, čo sa stalo, keď si mal 12? You're not going to get an accurate description of what happened. Nedostanete pravdivý popis toho, čo sa stalo. Even if the fact is true, the story is not. Aj keď fakty budú pravdivé, ten príbeh nebude. So the problem is not the event that happened in the past. Takže problém nie je tá udalosť, ktorá sa stala v minulosti. The problem is the story in which I make myself the victim of someone else's behavior. Problém je ten príbeh, v ktorom som zo seba spravil obeť správania niekoho druhého.
And then I treat other people badly. A potom som zaobchádzal zle s druhými ľuďmi. And then I have to tell a new story A potom som musel povedať nový príbeh, to explain why I behaved so badly aby som vysvetlil, prečo som sa správal tak zle. and how my behavior is also everyone else's fault. A ako moje správanie je taktiež vinou všetkých druhých ľudí. And how other people's role is to fix my problems. A ako povinnosťou alebo úlohou druhých ľudí je vyriešiť všetky moje problémy. And that's when I started to look for Al-Anons. A v tom bode som sa začal rozhľadať po Al-Anone. And so they could distract themselves from their own pain. A tak oni sa vedia odosobniť od tých vlastnej bolesti. They were only too happy to help me. Oni boli iba šťastní, že mi mohli pomôcť. Fight against all the other people in my life. Bojovať proti všetkým ľuďom v mojom živote. And so my entire history as an AA and an Al-Anon, it can be reduced to 3 roles. A tak moja celá minulosť v Al-Anone môže byť redukovaná na 3 role. The first role is the role of victim. Prvá rola je rola obete. The second role is the role of persecutor. Druhá rola je rola prenasledovateľa. And the third one is the role of rescuer. A tretia rola je rola záchrancu. And now I have to ask something. In Slovakia, do you have the game musical chairs? Yeah. Okay. A musím sa niečo opýtať. Máte na Slovensku A musical. Stoličkový tanec. Okay. Stoličkový tanec. So in this game of musical chairs, the music starts and everyone dances round. A takže v tomto stoličkovom tanci, keď začne, tak začne hrať hudba a všetci tancujú. And when the music stops, you look for a chair. A keď hudba skončí, tak si každý hľadá stoličku. And you grab the chair which is nearest. A proste chopíš sa stoličky, ktorá je k tebe najbližšie. And the chair might be the chair of the victim. A tá stolička môže byť stoličkou obete. Or it might be the chair of the persecutor. Alebo môže byť stoličkou toho násilníka. Or it might be the chair of the rescuer. Alebo môže byť stoličkou toho záchrancu. And I'm sure in Slovakia you have access to Twitter. A som si istý, že na Slovensku máte prístup k Twitteru. And there are a lot. I don't look at Twitter very often. Ja nepozerám často Twitter. But when I do look at Twitter, it tells me a few things. Ale keď sa tam pozriem, povie mi to pár vecí. And there are a lot of people who are very, very unhappy about something. Sú tam ľudia, ktorí sú veľmi, veľmi, veľmi nešťastní ohľadom niečoho. Sometimes because it's something that has happened to them, in which case they're the victim. Niekedy, pretože niečo sa im stalo a sú v tej roli obete. Or it's happened to someone else, in which the case they become the rescuer. Alebo sa to stalo niekomu inému a v tom prípade sa stávajú záchrancami. And in order to right the wrong, they become the persecutor. A tým, že chcú napraviť tú nejakú krivdu, nespravodlivosť, sa stávajú násilníkmi. And when I go on Twitter, I see my own Al-Anonism everywhere. A keď idem na Twitter, vidím svoj vlastný alanonizmus všade. And sometimes it's very polite and elegant. A niekedy je to veľmi slušné a elegantné. And sometimes it's mean. A niekedy je to
je veľmi zlé. No. An elegant attack is worse than mean attack, I believe. A myslím si, že ten elegantný útok je horší ako ten nejaký neslušný, zlý. Because it's dishonest. Pretože je nečestný. And so part of my Al-Anon program is to stay off Twitter one day at a time. A tak súčasťou môjho Al-Anon programu je držať sa ďalej od Twitteru jeden deň naraz. And to stay out of other people's fights on social media. A držať sa ďalej od bojov druhých ľudí na sociálnych médiách. And to stay out of other people's fights in my AA group. A držať sa ďalej od roztržiek a členov v mojej domácej skupine. And to mind my own business. A hľadiť si za mojím vlastným biznisom. And all of this unnecessary activity A všetky tieto nepotrebné aktivity is to avoid the emptiness inside. Sú na to, aby odstránili to prázdno povnútri nás samých. And the question is, where does that emptiness come from? A otázka je, odkiaľ pochádza tá prázdnota. And I think the simple answer is not finding my role as a servant of God. A myslím si, že jednoduchá odpoveď je, že nenachádzam moju rolu ako služobníka Boha. I heard a rabbi many years ago saying that Počul som istého rabína a pred veľa rokmi povedať, when teenagers say, I didn't ask to be born, keď tínedžeri povedia, že my sme sa nepýtali, aby sme sa narodili. My sme to nejako nechceli. they're absolutely right. We didn't ask to be born. Majú v tom absolútnu pravdu. Oni nepožadovali, aby sa narodili. If I'm not born for myself, for my own purposes, Ak nie som narodený sám zo seba, z nejakého svojho vlastného účelu, then I must be born for something else. tak som sa pravdepodobne narodil pre nejaký iný účel. And the reason I know that I was born for some purpose A dôvod, prečo viem, že som sa narodil pre nejaký dôvod, is because if my life had no purpose, I couldn't stand it. je, že ak by môj život nemal žiadny účel, tak by som ho nevedel vôbec vystať. So if a creature, a human or an animal, is hungry for food, A tak ak bytosť, človek z Al-Anonu alebo AA je hladný po jedle, what it proves is that the creature, the human, the animal, is built to eat food. Tak to vlastne znamená, že ten človek alebo zviera je vytvorené na to, aby jedlo. And it means that food exists. A to aj znamená, že jedlo existuje. If food didn't exist, animals and people wouldn't be hungry for it. Ak by jedlo neexistovalo, tak ľudia ani zvieratá by po ňom neboli hladní. So when I was younger and was upset because my life had no purpose, A tak keď som bol mladší a bol som smutný, že môj život nemá žiadny zmysel, this proves that I must have a purpose. To dokazuje, že som musel mať nejaký zmysel. Or I wouldn't notice that there was something missing. Pretože inak by som si neuvedomil, že niečo chýba. And if I didn't cause myself to be born and to exist,
A ak som nespôsobil to, že som sa sám narodil a že existujem, then I can't look for the purpose within me. tak ten zmysel nemôžem nájsť vo vnútri seba. And to me, the whole of the program is about filling that empty gap. A pre mňa celý ten program je o zaplňaní tej nejakej prázdnej medzery. By finding my real purpose. Nachádzaním môjho skutočného zmyslu. And there are lots of ways of describing that purpose. Je veľa spôsobov, ako sa dá ten zmysel opísať. And the simplest way is to say that the purpose is to wake up. A najjednoduchšia cesta je, že ten zmysel je ráno vstať and help other people wake up. A pomáhať ostatným ľuďom zobudiť sa. And to help them stay awake. A ostať zobudeným. And there was an episode of Star Trek. A bola istá epizóda v Star Treku. And I can't remember which type of Star Trek. Neviem si spomenúť, ktorý typ toho Star Treku. But there was something affecting the starship. Ale niečo zasahovalo tú vesmírnu loď. Where everyone was one by one falling asleep. A v tej situácii jeden za druhým zaspávali. And their job was to stay awake because if they fell asleep, they'd die. A ich úlohou bolo zostať hore, pretože ak by všetci zaspali, tak zomrú. And I think that's what we do in recovery. A myslím si, že to je to, čo robíme v uzdravovaní. And the best way to stay awake is to try to help other people to stay awake. A najlepší spôsob, ako zostať hore a zostať v deli, je pomáhať druhým ľuďom. The rules of the world of the spirit are opposite to the rules of the material world. Zákony duchovného sveta sú rozdielne od zákonov materiálneho sveta. If you use something in the material world, it eventually starts to wear out. Ak použiješ niečo v materiálnom svete, you use something in the material world, it starts to wear out, to become old. Tak sa to časom zničí. In the world of the spirit, the more you use something, the better it gets. Ale v duchovnom svete, ak niečo používaš, tak sa to zlepšuje. I once counted how many people I have contact with on WhatsApp. A raz som počítal, koľko ľudí som na WhatsAppe kontaktoval. Now, some of these contacts are daily contacts. A niektoré z tých kontaktov boli denné kontakty. And some of people I've had just one conversation with. A s inými som mal zase len jednu konverzáciu. And over the last, I think, 2 years, I've had contact with around 900 people in recovery on WhatsApp. A za posledných 9 rokov som mal kontakt s asi 900 ľuďmi v uzdravovaní. And you'd think with that number of contacts over the years, I'd start to get bored. A mohli by ste si myslieť, že s takým veľkým množstvom kontaktov za tie roky sa začnem nudiť. And it's the exact opposite. It gets more and more interesting over time. Ale vo mne sa deje úplný opak. Stávam sa viac a viac, ma to zaujíma. And the more you wake up, the more you see, the more there is to discuss. A čím viac si bdelý a zobudený, tým viac vidíš, že tí druhí ľudia spia. And if anyone has seen the film The Matrix, A ak niekto z vás videl ten film Matrix,
where there is the world that you see is created by a computer program. Že ten svet, ktorý vidíš, je vytvorený počítačovým programom. And on the screens, there are these little green characters which drop down the screen like rain. A na obrazovkách sú tie malé zelené postavičky. Malé zelené písmená a čísla, ktoré ako dážď padajú dole. And to us, it just looks like thousands of strange signs. A pre nás to môže vyzerať ako tisíce divných znakov. But the people who are used to reading what those signs mean, ale ľudia, ktorí sa naučili tieto znaky čítať, they can see these signs mean a blonde woman walking down the street. Tak tí ľudia v tom vidia, že aha, tieto znaky znamenajú, že žena blondína kráča po ulici. And one thing I've noticed over the years is you can have a 5-minute conversation with someone and come away with 1,000 things you've learned. A čo som sa počas rokov naučil je, že môžem mať s niekým 5-minútovú konverzáciu a odísť z nej s tisícami vecí, čo som sa naučil. Because there's so much hidden behind every word that's chosen. Pretože je toho toľko skrytého za každým slovom, ktoré vyberieme. And the reason I'm saying this is to stress that recovery is not boring. A dôvod, prečo to hovorím, je, že chcem zdôrazniť, že uzdravovanie nie je nudné. Because if you can stop thinking about yourself for 5 minutes, pretože ak ste schopní prestať o sebe rozmýšľať na 5 minút, there are a lot of very interesting things going on around you. Zistíte, že je veľmi veľa zaujímavých vecí, ktoré sa dejú okolo vás. There's the thoughts about myself. I have basically 5 or 6 thoughts about myself which repeat over and over again. Pretože ja mám takých 5 alebo 6 myšlienok o sebe, ktoré sa vo mne stále a stále opakujú. And I'll give you some examples of what those thoughts are. Number 1, I'm frightened. A dám vám pár príkladov o tom, čo sú tieto myšlienky. Číslo 1, som vystrašený. Number 2, I love you. Číslo 2, milujem vás. Number 2, I was wrong, I hate you. Číslo 3, pomýlil som sa, neznášam ťa. Number 4, go away. Číslo 4, choď preč. Number 5, I have too much to do. Číslo 5, mám toho toľko veľa, čo mám robiť. Number 6, I'm tired. Číslo 6, som unavený. That's about 98% of my thoughts. To je 98% mojich myšlienok. Now, if I can distract myself from those boring thoughts, ak sa viem odkoncentrovať alebo vyrušiť z týchto nudných myšlienok, I discover that there is a much more interesting world out there. Objavil som, že je tu oveľa viac zaujímavý svet. Because whoever comes to you as a potential sponsee or a sponsee, pretože ktokoľvek k tebe príde ako potenciálny sponzor alebo sponzí, is like an entire universe of strangeness. Ten potenciálny sponzí je ako celý vesmír divnosti. So when I'm looking at myself, I find myself boring. Takže keď sa pozerám na seba, tak sa vnímam ako nudný. But when I'm talking to someone else, there is so much to figure out, it's never dull. Ale keď sa rozprávam s niekým ďalším, tak je tu toho toľko veľa, čo si môžem uvedomiť. Have you ever had conversations, say with work colleagues, which are maybe 20 seconds long? Mali ste už niekedy rozhovor s kolegami v práci, ktorý bol možno
20 sekúnd dlhý, or a 20-second conversation with your mother or father. alebo 20-sekundovú konverzáciu s tvojou matkou alebo otcom And you were fine before the conversation, a boli ste OK pred tou konverzáciou. and if you reported the words of the conversation, the words seem completely normal. A ak by ste mali zopakovať tie slova z tej konverzácie, boli úplne normálne. But after the conversation, you are full of rage. Ale po tej konverzácii ste plný hnevu And you have no idea why. a absolútne neviete prečo. And I think the journey of recovery is going from pure emotion and incomprehension A myslím, že tá cesta uzdravovania je ísť z tých čistých emócií to a new position where you see how those emotions are being created. Na novú pozíciu, kde vidím, ako sú tieto emócie vytvorené. And it's like those films where there is a bomb that is going to go off in a few minutes. A je to ako vo filmoch, kde je bomba, ktorá ide vybuchnúť za pár minút. And someone has to work out which wire to cut to stop the bomb going off. A niekto musí prísť na to, ktorý kábel musí prestrihnúť, aby zastavil výbuch bomby. And I think I would describe step 4 as follows. A myslím si, že by som mohol opísať krok 4 nasledujúco. Is looking back at all of the situations where a bomb went off. Je to ako pozerať sa späť na všetky tie situácie, keď bomba vybuchla. And figuring out which wire should I have cut. A uvedomiť si, ktorý kábel musím prestrihnúť. So that when new bombs come down the pipeline towards me, takže keď príde ku mne nová bomba, I can cut the wire before they go off. Viem prestrihnúť správny kábel predtým, ako vybuchne. Okay. I saw lots of professionals before I got to AA. Navštevoval som a videl som veľa profesionálov predtým, ako som prišiel do AA. And they were very good at their jobs and helped a lot of other people. A boli veľmi dobrí vo svojej práci a pomohli veľmi veľa iným ľuďom. But for some reason, I was unable to be helped by them. Ale z nejakého dôvodu nebolo možné, aby mi pomohli. And AA took a very different approach to my depression. AA zaujalo dosť iný postoj k mojej depresii. I said to my sponsor, Doug, that I felt very, very depressed. Povedal som svojmu sponzorovi Dougovi, že sa cítim veľmi, veľmi depresii. And he said, you're not depressed. A on mi povedal, ty nemáš depresiu. He said, your life is depressing. Tvoj život je depresívny. If I lived life the way you lived life, I would be depressed as well. A ak by som žil život spôsobom, akým ho ty žiješ, tiež by som bol depresívny. And it was the start of a journey of discovering that I was responsible for everything I was feeling. A to bol začiatok cesty, kde som si začal uvedomovať, že som zodpovedný za všetko, čo cítim. So it wasn't the past. Takže to nebola minulosť. It wasn't my family. Nebola to moja rodina. It wasn't my genetics. Nebola to moja genetika. It wasn't the government. Nebola to vláda. It wasn't secret associations of people running society. Neboli to tajné asociácie ľudí, ktorí poháňali spoločnosť. It wasn't my star sign. It was my... It wasn't my star sign. Znamená. Znamenie. Nebolo to moje znamenie.
So where step 4, we seem to be on step 4. Where step 4 starts is resentment inventory. Takže kde začína krok 4 je inventúra resentimenty. And a resentment is whenever I have a violent emotional reaction to something. A resentiment je kedykoľvek mám istú nadmernú divokú emocionálnu reakciu k niečomu. Or where I have an emotional reaction which does not pass through. Alebo keď mám nejakú emocionálnu reakciu, ktorá neprechádza. That gets stuck. Ale som v nej zaseknutý. Like, if anyone knows the Slovak for this, like a kidney stone. Ako vlastne Kľúčové sa či obličkový kameň. There we go. We got that. So, if I'm feeling something right now, takže ak niečo prežívam práve teraz, because of something that happened, kvôli tomu, že niečo sa stalo, and the thing happened more than 15 seconds ago, a to niečo sa stalo viac ako 15 sekúnd dozadu, I'm not feeling what I'm feeling because of the thing. Necítim to, čo cítim kvôli tomu, že sa niečo stalo. I'm feeling what I'm feeling because I've told myself a story about the thing. Cítim to, čo cítim, pretože som povedal sám sebe príbeh o tej celej udalosti. The thing has gone away. The thing is now doing something else. To, čo sa stalo, už prešlo, je to niekde inde. If Sally caused the problem, Sally is now in another room or another country. A ak Sally spôsobila problém, Sally je teraz v inej miestnosti alebo v inej krajine. But if I'm still upset at Sally 10 minutes later or 10 years later, ale ak som stále smutný zo Sally o 5 minút neskôr alebo o deň neskôr, it is because I'm angry at a picture of Sally in my mind. Je to kvôli tomu, že mám obraz Sally stále vo svojej mysli. And this is why never take it personally when other people are angry at you. A kvôli tomu nikdy neberte osobne, keď sú na vás druhí ľudia nahnevaní. Because their anger is about the picture of you they've painted in their mind. Pretože ich hnev je o tom obrázku, ktorý majú vo svojej mysli, ktorý si tam namalovali. Now, I might also be an asshole. I may need to change my behavior. Ale ja tiež môžem byť blbec a potrebujem zmeniť svoje správanie. But their ongoing anger is their problem, not my problem. Ale ich pretrvávajúci hnev je ich problém, nie môj problém. And the same works the other way around. A takisto to funguje aj opačne. So someone said it in AA a long time ago. A takže niekto povedal veľa času dozadu. That if you punch me in the face, that's your problem. Ak mi vrázíš do tváre, je to tvoj problém. Every time I upset myself because I remember you punching me in the face, that's my problem. A každýkrát, keď budem smutný z toho, že si ma udrel do tváre, tak to je môj problém. I can't blame you because I keep remembering the incident. Nemôžem viniť teba, lebo si úplne nepamätám ten incident. Because you're not in charge of my memory. Pretože ty nie si zodpovedný za moju pamäť. But there's more to it than that. Ale je tam toho viac. The real reason I'm upset in any situation is not because of someone else's behavior.
skutočný dôvod, prečo som podráždený alebo smutný, it's because their behavior does not match the plan I have for their behavior. je kvôli tomu, že správanie tých druhých ľudí nie je totožné s môjim plánom, ktorý mám, aké by malo byť ich správanie. And that plan, I think we're encouraged, or I was encouraged from when I was a young child to start having a plan for my life. A ja som vlastne bol povzbudený k tomu, aby, keď som bol malé dieťa, aby som mal plán pre svoj život. I was told, or I learned that I had to achieve things at school. Bolo mi povedané a naučil som sa, že musím dosahovať veci v škole. That I had to get a job, I had to get a career. Musím si nájsť prácu, mať kariéru. That to be happy, I needed people to love me in a particular way. Na to, aby som bol šťastný, ma ľudia musia milovať určitým spôsobom. Which means to be nice to me all of the time. Ktorý znamená, že ku mne musia byť milí vždy. My plan was for other people not to have any emotions of their own. Môj plán bol, že sám nemôže mať žiadne emócie. Because if they had negative emotions, I felt guilty. Čiže druhý nemôžu mať ku mne žiadne negatívne emócie, pretože v tom prípade by som sa cítil vinný. So they had to be okay all the time. Takže oni musia byť stále OK. To feel okay, I had to succeed more than other people. Aby som sa cítil dobre, musím dosahovať väčšie úspechy ako druhí ľudia. I couldn't just be an ordinary person amongst other people. Nemôžem byť iba nejaký bežný človek okolo druhých ľudí. If you weren't praising me, I felt inadequate. Ak by si ma nechválil, cítil by som sa neadekvátny, menej cenný. If you criticized me, I thought I was going to die. Ak by si ma kritizoval, ak ma niekto kritizoval, tak som si myslel, že zomriem. If you've ever had the experience of being told your boss wants to see you. A ak ste už mali niekto tú skúsenosť, že tvoj šéf ťa chcel vidieť. And you literally feel your stomach turn upside down. A úplne si cítil, ako tvoj žalúdok išiel hore a dole. When that happens, it means I have a plan for what my boss is going to think about me. To znamená, že mám plán o tom, čo si môj šéf o mne myslí. And I'm frightened he's not going to follow the plan. A bojím sa, že on nebude nasledovať ten môj plán. You walk in the front door at the end of the working day. Once again, please. You walk in through the front door at the end of the working day. Vstúpiš prednými dverami na konci toho pracovného dňa. And you see your other half sitting there and you say very cheerfully, hello, how are you? A vidíš svoju druhú polovicu, ako tam sedí a spýtaš sa, ahoj, ako sa máš? And they look at you and then they carry on what they were doing without saying anything. Ona sa na teba pozrie a odvráti pohľad bez toho, aby niečo povedala. And you're upset because they haven't followed the plan. A ty si podražený a smutný, lebo nenasledovala tvoj plán. You didn't know you had a plan. Ty si nevedel, že si mal plán. Until you walk in through the front door and find that they haven't followed the plan. Až kým si nevstúpil prednými dverami a nevidel, že nenasledujú tvoj plán. It would be polite to send them a note before you get home. Bolo by slušné poslať im správu predtým, ako
ako prídeš domov. So they know to be nice to you when you arrive home. Takže by vedeli, že majú byť k tebe milí, keď prídeš domov. Because it's very unfair to tell this to be angry at the slave if the slave doesn't know what their job is. Pretože je veľmi nespravodlivé byť nahnevaný na otroka, ktorý nevie, čo je jeho práca. So behind every upset is a plan. Takže za každým podráždením je plán. And the only way you find out that you have a plan is by asking yourself, what upsets me? A jediný spôsob, ako zistiť, čo bol plán, je opýtať sa sám seba, čo ma podráždilo. And so the big book talks about 7 areas of self. A modrá kniha hovorí o 7 oblastiach ega. And the first 2 areas are personal relations and sexual relations. Prvé 2 oblasti sú osobné vzťahy a sexuálne vzťahy. And that's about the plans I have for other people's behavior. A to je o plánoch, ktoré mám k správaniu druhých ľudí. Then we have pocketbooks, which is my plan, which is my financial plans. A potom mám peňaženku, čo je vlastne o mojich nejakých plánoch s peniazmi. Then we have security and ambitions, my plans for how my needs are going to be met and how my wants are going to be met. Potom máme bezpečie a ambície, ktoré sú o tom, ako moje potreby a to, čo chcem, bude naplnené. And then we've got the plan for pride, which is a plan for how other people should see me. A potom je oblasť pýchy, ktorá je o tom, ako by ma mali druhí ľudia vidieť. And then self-esteem, which is about my image of myself. A potom je sebavedomie, ktoré je o tom, ako ja vidím seba. And there is a certain genre of American horror film. A je istý určitý žáner amerických hororových filmov, where someone is receiving these phone calls. Kde niekto dostáva tie telefonáty. And there's some kind of monster or enemy outside the home who is calling, making very frightening phone calls. A je to vlastne nejaké strašidlo alebo nejaký nepriateľ, ktorý volá tejto osobe. And there's this point at which someone realizes the calls are coming from within the house. A je určitý bod, keď si tá daná osoba uvedomí, že tie telefonáty prichádzajú zvnútra toho domu. And there's a horrible point in step 4 when I discovered that I was creating my own upset. A je istý hrozný bod v kroku 4, keď si uvedomím, že ja spôsobujem to svoje vlastné podráždenie. By having a million plans, demands, and expectations. Vďaka tomu, že mám milióny plánov a očakávaní. Although this was very, very bad news, it was also at the same time good news. Napriek tomu, že je to veľmi, veľmi zlá novinka, je to na druhej strane aj dobrá novinka. Because if my problem is your behavior, there is no solution. Pretože ak by môj problém bol tvoje správanie, nie je tu žiadne riešenie. If the problem lies within me, there is hope because I can be changed. Ale ak je ten problém vo mne, je tu nádej, pretože ja sa môžem zmeniť. And so the first thing that happens in step 4 is to discover what all of these plans are. A tak prvá vec, ktorú si uvedomím v tom kroku 4, je, že objavím, čo sú tie plány. And these plans are a disaster, not just because of the negative emotion they cause. A tie plány
sú pohroma, nie len kvôli nejakým negatívnym emóciám. But because when I do get my own way, I'm happy for 5 minutes and then I have a new plan. Ale kvôli tomu, že aj keď mám tú svoju vlastnú cestu a ten plán sa mi naplní, som šťastný nejakých 5 minút a potom hneď mám ďalší plán. When I was 18, I thought when I leave school, everything is going to be fine. Keď som mal 18, som si myslel, že keď ukončím školu, všetko bude dobré. And then later on, you get a new job and you're very, very excited about the new job. A neskôr som mal novú prácu a bol som veľmi, veľmi ma zaujímala. And then 6 months later, you want to kill everyone you work with. A po 6 mesiacoch chcete zabiť každého, kto s vami pracuje. In England, some people say that their wedding day is, they will say, this is the happiest day of my life. Niektorí ľudia v Anglicku povedia, že deň sobáša, to je najšťastnejší deň môjho života. And the sad thing is, they're often right. A tá smutná vec je, že často je to pravda. And you see these pictures of the couple looking at each other with this sort of love in their eyes. A vidíte obrázky páru, ako sa na seba pozerajú s láskou v očiach. And then you see the same two people at the breakfast table 7 years later. A potom vidíte tých istých ľudí za stolom pri raňajkách o 7 rokov neskôr. And there are 3 children crying under the kitchen table. A sú tam 3 deti, ktoré plačú na kuchynskom stole. Not many people hire a photographer to capture this moment. Nie veľa ľudí si najmä fotografa, aby zachytil tieto momenty. And someone said to me, they said, okay, let's see if we can understand what's going on inside you. A niekto mi povedal, dobre, pozrime sa, či vieme pochopiť, čo sa v tebe deje. You're unhappy because you haven't got your own way. Si nešťastný, pretože si nezískal tú svoju vlastnú cestu. But when you get your own way, you discover you're still unhappy and devise a new plan. Ale keď aj ideš tou svojou cestou a ten plán ti vyjde, tak tiež za chvíľu nešťastný a prídeš s ďalším plánom. So you're unhappy because you haven't got something that will not make you happy if you get it. Takže si nešťastný, že si nezískal niečo, čo keby získaš, si aj tak nešťastný. Very good. And I started to realize the insanity of the whole system. Začal som si uvedomovať bláznostvo celého tohto systému. And now forgiveness is the solution to this. A odpustenie je riešenie tomuto všetkému. Now, I'll tell you what forgiveness isn't. Poviem vám, čo odpustenie nie je. It's not to say, you're all terrible people, but I'm very nice. So I, the nice one, will forgive you for your terrible crimes. Odpustenie neznamená povedať si, že vy, čo ste tu všetci, ste hrozní ľudia, ale ja som milý a odpustím vám tie vaše hrozné zločiny. Forgiveness is the decision to cut my disgusting dependence on someone else's behavior. Odpustenie je odstrihnúť tú moju nechutnú závislosť na správaní niekoho druhého. There's nothing more embarrassing than feeling upset because of how someone else has behaved. Nie je nič viac nejako vyrušujúce, ako cítiť sa podráždený z toho, ako sa niekto druhý správa. Because that's giving them control over my emotions. Pretože to dáva im kontrolu nad mojimi emóciami.
They pull the strings, I dance. Oni ťahajú šnúrky, nie ja. And this is why bullies enjoy bullying, because they enjoy pulling the strings and watching someone else dance. A vlastne kvôli tomuto agresori šikanovania si užívajú to šikanovanie, pretože môžu ťahať šnúrkami. And so I wanted to free myself from other people's behavior, and to do that I had to drop the demands. Takže chcel som sa oslobodiť od tej kontroly správaním tých druhých ľudí a kvôli tomu musím odstrihnúť tie moje požiadavky k svetu. And someone asked their sponsor about a client who didn't pay their bills. They said, do I forgive them or do I sue? A niekto sa opýtal svojho sponzora o vlastne klientovi, ktorý mu nezaplatil účet. Odpustím mu, alebo budem to vyžadovať naspäť. And the sponsor said, first you forgive and then you sue. A sponzor odpovedal, najprv mu odpusti a potom požaduj tie peniaze späť. So you cut the emotional dependence, but you might have to still deal with the problem. Takže odstrihnete tú emocionálnu závislosť, ale potom je stále potrebné vyrovnať sa aj s tým problémom. So forgiveness does not mean that I don't deal with bad behavior. Takže odpustenie neznamená, že sa nejako nevyrovnávam a nezaobchádzam s tým zlým správaním. When I forgive first, 9 out of 10 times I discover there is no need for me to take any action. Ak v prvom rade odpustím, v 99 prípadoch je pravdivé, že už nepotrebujem spraviť žiadnu ďalšiu akciu. And it's only once I've achieved emotional balance can I see whether I really do need to act. A iba keď sa mi podarí získať ten emocionálny balans a vyrovnanosť, môžem vidieť, kde potrebujem podniknúť aj nejakú inú akciu. And then I know I'm acting because it's the right thing to do, not because I'm trying to fix my emotions. A potom robím tie akcie, pretože je to tá správna vec, ktorú potrebujem urobiť a nie na základe mojich pocitov. Or to mend my wounded self-esteem. Alebo aby som nejako napravil tú moju bolavú a krvácajúce sebavedomie. Because whenever someone upsets me, my pride is hurt. Pretože každý raz, keď ma niekto podráždi, je postihnutá aj moja pýcha. So to restore my self-respect, I have to attack back. Takže aby som obnovil rešpekt k sebe samému, musím zaútočiť späť. Which is why I have to get rid of the negative emotion to see whether I really need to act. A kvôli tomu sa musím dostať z mojich negatívnych emócií, aby som videl, kedy je naozaj potrebné podniknúť nejakú akciu. And so forgiveness is firstly about freedom. A takže odpustenie je v prvom rade o slobode. It's secondly about acting from an intelligent place, not just an emotional place. V druhom rade je to podnikať činy z inteligentnej pozície a nie emocionálnej. And the last point is that when I behave badly, I'm driven by forces within me, which are very powerful. A posledný bod je, že keď sa správam zle, tak som poháňaný silami, ktoré sú hlboko vo vnútri mňa.
And I'm not bad, I'm in error. A nie som zlý, ale som ako sheep. Robím chybu. And so I take that insight and apply it to other people. They're not evil, they're in error. A takto vlastne premietam aj na druhých ľudí. Oni nie sú zlí, diabolskí, proste sú v tej chybe, robia chybu. So when they behave badly, it is because powerful forces are driving them. A takže keď sa správajú zle, je to kvôli tomu, že ich poháňajú mocné sily. And to be freed of my own guilt, I need to free them of guilt too. A na to, aby som bol slobodný od vlastnej viny, musím oslobodiť aj tých druhých ľudí od ich viny. If I put them on the cross, I'm putting myself on the cross. A ak ich pribijam na kríž, pribijam aj seba na kríž. And we need the wood for something else. A potrebujeme na niečo iné. Very good. So that's the first part of step 4. We'll do some questions after lunch, but I think it's time for lunch now. So should we close with the serenity prayer? Takže to je